rýchlo, doľava. Bež. Á, čo je to tu za nestvúru? Čupakabra! Čo teraz? Neviem. Ja! On tam je. A je tam zaseknutý. Nie! Už sa odsekol. Do keľu. Už sa odsekol. Aaaa! Ja mám veľmi super nápad. Pôjdeme sem a keď oni tuto vyjdú, tak to preskočíme takto dole. A dá sa to preskočiť? No, nie. Nosím mangát. Či čo to je? Gevr. Nosím mangát. Nie, to je gevr. Pomoc! Alp? Alp mi! Jo, piač! You are pressing my stomach. Som ti kokot masinoval. Madafaka! Pomožte mi. Do psej ryti, to je hnusné. Ja to nemám ako zabiť. Simon prišiel, Simon! Kto je Simon a kde je? Tak to je ten koto. Aaaa, skoro trochu chuj tu je. Koto, len sa nabije. Panika. To je pičovina. Simon! Simon je tam. Ďalší bulot s brokovnicou. To je teda. Nepoď s prometrovom. Oni ma prenasledujú v kuse. Nemám náboje. Som mŕtvý. Ja ho ani latu nemôžem zabiť. Sakra, holy shit. Ani ja nemám náboje. Do paty. Ah! Vidíš, to bol Achillovú patu. No skoč, Dano. Však skáčem. No konečne. Fuck. Tu je nejaký. Ah! Nie, nie! Rýchlo, bežte o svoj život. Ah! Daj! Shopping center. Eskalator working. Si to dáš na sloty a potom nám prepínaš. Do psej ryti, kurva. Jebaná. Piča. Ach bože. Koko, ma... Tu... Motoročiar, pozor! Motoročiar. On nás zajebe na jeden raz. Ja nechcem. Nechaj ma, prosím. Á, prečo tu je to auto? Truci. Á. Spíčenie.